Dobre, máme tu prvý nový icon pack. Prvý nový icon pack, kde môžu byť aj Centurions ikony. Takže skipneme ho a ideme sa na to pozrieť, čo tu máme na začiatok. Máme tu... Laglo sa to. Neviem sa prepnúť. Spadlo... Ty vole, týpkovi spadol SharePlay, tak dúfam, že to bola nejaká bomba, až mu to odpalilo internet. Dúfam, že tam je nejaký R9 alebo dačo. Takže otázka, ja hovorím, či to bola až taká veľká sračka, že mu z toho spadol internet, alebo až taká veľká bomba, že mu z toho spadol internet. Buď alebo. Uvidíme, uvidíme, čo z toho. A super. Sorry, bracho, ja som na to zabudol, že musel som to mať vlastne ready. Soráž, no, tak teraz už stať sa zbytočne. Sorry moc, brácho. Čiže Xavi Hernández, to je asi L, že? To je L, ten určite nestojí 300 000. Jojojojo. Ďalší icon pack, v prvom bol Xavi Hernández, snaď tento dopadne lepšie. Let's go. Že by Centurion z ikona? George Best, let's go! Vamos, nice. George Best je samozrejme parádny. Prečo je divná... Prečo je v pozadí červená farba? To čo je, kámo? Čo je, prečo je za ním červená farba? To čo sa tam deje? To nejaké bugnuté, nie? Každopádne George Best, big W. Huge W, to už keď vidíš proste v lajku, tak samozrejme vieš, že to je len George Best. Každopádne to čo je za ním? Prečo je to také červené? George Best, parádina. A vychádza aktuálne na markete na 950 000, takže parádna karta. Prvýkrát sme ho pekli, tuším, tento rok. Má playstyle plus na techničnosť, takže nice karta. Paráda. Nehráme Baldeho, ale Cancela, lebo Cancelo posledné zápasy ide absolútne bomby na tomto. Ježiš, ja som ti asi... To bol asi otvorený... Ja som debil. Ja som asi debil kompletný. To bol asi otvorený icon pack, že? To je tak, keď sa ma niekto niečo spýta v čete a ja sa zahovorím, kámo. Čo ti poviem proste. To je tak, keď ja sa zahovorím, bracho, tak ja potom vôbec nerozmýšľam. To mi je ľúto. To mi je ľúto. Každopádne, není mi ľúto nič, lebo si pekol, padol ti práve Carlos Alberto. Sorry, že som ti toto úplne dosral, ale je to Carlos Alberto, kámo. Let's fucking go. Aspoň za to môžeš byť rád, že je to fucking Carlos Alberto, ty vole. Parádna karta. Či POčko, alebo SOčko. Absolútne insane. Sorry, ale aspoň to bola bomba. Dobre, máme tu ešte tiež icon pack. Fajn, takže ideme na to, hej. Icon pack, ďalší. Ok, je to aspoň Schmeichel, snaď ho nemáš. Snaď ho nemáš. Je to lepšie ako Laudrup, ale snaď ho nemáš. Lebo Schmeichel má veľa ľudí. A máš ho. Tak, to je Diop Fiori v živom prenose. To je smutné, sorry moc, brácho. Čiže chceš ruletu, takže... Počkaj, ja to musím prepnúť. Dobre, a ja to idem teda otvoriť. A pošlem to do klubu, jo? Fajn. Skipnem to. A malo by to byť v klube. Jop. Dobre. Takže fajn. Dobre, čiže musíme to robiť, že Liga ikony. Lebo tam môže byť viaceré typy. A musím začiarknúť, že... Icon, minimálny rating 87, že? Minimálny rating 87, takže to nám eliminuje pár hráčov. A that's it. Myslím, že sme takto v pohode. Takže to môžeme roztočiť. A ideme na to. Dobre. Wales v prvom rade. OK. Wales nič. Poďme ďalej. Máme tu Maďarsko. Puškáš? Není to Puškáš. Takže hľadáme ďalej. Hľadáme ďalej. Čo sme to vytočili? USA. Miahem je samozrejme crazy. Ale táto nebude. Do Dánska ideme sa pozrieť. Tam sme mali Schmeichla dneska z toho, takže snad to Dán nebude. Vyzerá, že Dán nič. OK. Japonsko. Tu sme tiež ešte nepekli tú novú Savu. Ona má tiež dosť dobrú kartu. A spadol SharePlay. Spadol SharePlay, brácho. Skús to spojazniť ešte raz. Francúzsko. To je samozrejme jedna z tých najlepších krajín, kde je toho viacero zaujímavého, takže poďme na to. Že by to bol Francúz? Není to Francúz, toto je hosťovačka. Takže ideme ďalej. Taliansko. Tam je tiež viacero ikon. A Talian to nebude, toto je tiež samozrejme hosťovačka. Zatiaľ sme inak ale z tých pekov nemali žiadnu Centurion z ikonu, že, ľudia? Centurion z ikonu sme ešte z toho zatiaľ nemali, mám pocit. Všetko boli zatiaľ obyčajné ikony, takže uvidíme. Či sa nám podarí Centurion z ikona tento raz peknúť. Ševšenko, nič.
Rusko, tam je samozrejme iba Jašín. A Jašín to nebude. Ďalej nás čaká Anglicko. Angličani sú proste najviac bežní, tí padajú proste najčastejšie, lebo myslím, že reálne Anglicko má asi najviac ikon, fre, myslím. Takže Angličan to není. OK. Takže Anglicku si sa vyhol, máš tam ešte Holandsko, myslím, že Brazíliu tam stále máš. Bulharsko tam je iba stojčkou. Ten ti každopádne nepadol. Ideme sa pozrieť do Španielska. Tam je iba taký butrak Ueno. A vyzerá, že to bohužiaľ bol Xabi Alonso. Vyzerá, že to bol Xabi Alonso. Je to 87, 0 zápasov, žiadny hamstral, takže to je asi on. To je asi on a až z toho vyzerá, že spadol Shareplay. Takže paráda. Až z toho spadol Shareplay. Super, no. Sorry, bráko. Girona vedie 1-0. To bola absolútna dutovka, kompletne sme prepadli v obrane. V rámci Icon Packu to bude asi Smith alebo Rooney. Nie, je to Right Sheet, kao. Tam to bol veľmi dobrý nábeh. Offside to nebol, bohužiaľ vyzerá. Christensen to nedokázal zachytiť a potom to boli, hovorím, v podstate dvaja na jedného. A vybavené. A v druhom Icon Packu si mal Cafuho, OK. Aspoň ten Cafu ti tu padol, tak to je nice. To je nice. Každopádne zatiaľ sme nevideli žiadnu Centurion z ikonu. Zatiaľ žiadna Centurion z ikona. Z týchto Icon Packov. Vyzerá, že tie Centurion z ikony padajú fakt málo. Ako ono ich aj je menej oveľa ako obyčajných, ale zatiaľ sme ani jednu nevideli. Netuším. Nevidel som zatiaľ konkrétne niečo. To je promokarta. Portugalsko. SOZ. To je Bruno Fernandes, takže to bude double walkout. A je tam promo. To je kto? Ikona Hadži. Ty špina rumunská. Fuj. Každopádne dobre, je to tá lepšia verzia? Myslím, že je to tá lepšia verzia Hadžiho, nie? Či to je tá... Lepšia je to, nie? Tá lepšia je to. Quixel, yes, ako to ide, Quixel. No nič. Prvá ikona, zaujímavú animáciu to má. Icon pack, stat stra, name reveal. Čiže takto, Hadži incoming, sleduj. Počkaj, meno musím ísť ešte nižšie. Jo, var? Prosím? Van. Fan Percy, Fan Nistelrooy. Fan Percy je asi ten taký jediný z tých lepších. A vlastne ešte to môže byť Van der Sar, nie? Van der Sar to ešte môže byť. Van der Sar by bol fajn, Fan Percy by bol small L asi, Fan Nistelrooy by bol o ničom. Je to Fan Nistelrooy, no, samozrejme. Ach jaj, škoda. Škoda. To je ten najhorší z tých Fan. Čo majú v mene Fan. Pekný zvyšok večera a šáteček. Majte sa ľudia, čaves.